Na začiatku určite to bola moja iniciatíva, na začiatku naši ma podporovali celkom, potom keď zistili, že chcem ísť do Mexika, tak sa im to nepáčilo a nakoniec som ich presvedčila už. Tak postupne sa s tým zmierili a boli radi nakoniec. Preto ja som na začiatku išiel teda na pol roka tiež, lebo nechceli naši a potom sa to teda podarilo aj na celý to predĺžiť, takže. Tak ja som bol teda v maturitnom ročníku v Mexiku v podstate a ten mexický systém je podľa mňa taký úplný stred medzi tým americkým a európskym, že v podstate môžete sa rozhodnúť, že do akého bloku chcete ísť. Sú 3 bloky, je teda že humanitný blok, čo je nejaké sociálne vedy a ekonómia, je že nejaký prírodovedný blok, čiže nejaká biológia, chémia a potom teda nejaký matematiko-fyzikálny blok. Čiže každý študent sa sám za seba sa rozhodne, že do ktorého bloku chce ísť, hej, že tá matematiko-fyzikálni majú silnejšiu matematiku, biológovia majú napríklad predmety ako biochémia, ktoré nemajú zase matematiky, fyzici a ja som bol teda humanitné vedy, ekonómia a v tomto bloku si ešte pomôžete vybrať ďalšie dodatočné predmety, ale iba z toho bloku, že ja som si mohol vybrať teda buď právo, ekonómia, nejaká praktikovaná ekonómia, finančný trh a takéto veci. Ale zase nemohol som si vybrať tú biochémiu, lebo to som musel byť teda v tom biologickom bloku. A to koľko si mal predmetov? Mal som asi 8 predmetov. Okolo 8 predmetov v tom bloku teda, ale to sa dá meniť teda zase po semestroch, že sú 2 semestre za rok a každý semester sa dá zmeniť v podstate aj celý ten blok si môžete opäť zmeniť. Semester sa delí v podstate na 3 periódy, čiže ako keby 2 mesiace a 1 mesiac a na konci každej periódy sú testy, nejaké že testové obdobie. Čiže nie je to tak, že sa píšu testy ako keby počas celej tej periódy, ale píšu sa iba posledné 2 týždne z tých 2 mesiacov, že všetko je náraz ako keby. Takýmto v podstate spôsobom funguje aj ako keby maturita. Že neexistuje tam úplne, že maturita, že iba sa v podstate dokončí sa ten posledný maturitný ročník a koniec. Že píšu sa v podstate testy iba z tej poslednej periódy, čo si mal. Dobre, a možno také, že čo sa ti tak páčilo na tom, tak pár vetami povedať v porovnaní s tým Slovenskom, možno čo ťa to nadchlo a čo by si možno tu doniesol? Čo by som povedal, že v Mexiku je to asi veľmi osobitné, pretože väčšinou teda keď majú ľudia na to peniaze, tak idú do súkromnej školy. V podstate všetky veci fungujú na nejakej súkromnej báze. Aj súkromní lekári, súkromné školy, že existuje štátne, ale ak si to môžem dovoliť, určite súkromnú. Ty si bol v akej škole? Ja som bol teda v súkromnej. Čiže asi každá škola má trošku iné tie pravidlá. Ale teda čo mne sa veľmi páčilo, že ten systém je viac taký aplikovaný, že není až tak akademický, ale viac taký aplikovaný. Že ja som mal napríklad teda mňa baví ten ekonomický smer hlavne a mal som teda, že aplikovanú ekonómiu. A viem si predstaviť, že keby som mal na Slovensku predmet aplikovaná ekonómia, tak by som sa iba učil proste nejaké frázy, nejaké proste texty, že ako môžem si založiť firmu. A z čoho ja mal reálne ten predmet, ja som maturoval z toho, že musím mať firmu na mexickom trhu. Doslova. To bola moja maturita. Že musím mať firmu zapísanú na mexickom trhu, ktorá niečo zarobí proste. Nie, žiadny test, nič, proste musí existovať nejaká firma. A podarilo sa ti to? A teda podarilo sa mi to. V akej oblasti? Viem, že si mi to hovoril, my sme mali rozhovor. Hej, bola to teda akože taká veľmi jednoduchá proste firma, ktorá jasná, že už skrachovala, keď som odišiel, už tak ale teda s čím podnikal? Bolo to také podnikanie s jedlom, taký malý stánok v podstate. Taký malý stánok s mexickým takým tradičným jedlom, čo to je v podstate taká pripravená kukurica so smotanou a s čili a také veci sa tam dávajú. Čiže to je také veľmi tradičné mexické jedlo a všetkým to strašne chutí u nich. Tak si tam mal ostať, čo teraz takto skrachovala. Nemohol si to doniesť na Slovensku, nejakú myšlienku? Keď vidíme nejaký stánok s mexickou kukuricou, s kukuricou na tento spôsob, že ty si za tým. Možno to máš aplikovať. Dali by sme si. Čo je také, čo by som si z toho zobral? Asi najviac možno taká tá ľudská
a taká láskavá možno perspektíva tých ľudí, alebo taký ten prístup, lebo fakt, že tí Mexičania boli neuveriteľní. A napríklad v rodine, že tam, keď si prišiel domov, tak povoskal si mamu, povoskal si tátu, brata, sestru, proste všetky. Každý deň? Každý deň. A proste keď, ja som sa bavil akože s mojím tátom v Mexiku, a že či akože, ja neviem, že keď ja som hovoril, že ja sa neobývam s mojím otcom proste doma, že to je divné, proste prečo som to robil, tak on bol taký, čo? Že jak môžeš žiť proste takto? Čiže fakt akože oni si veľa si dajú záležiť na takom fyzickom kontakte, na takom akože ukazovaní si lásky a určite pre našu kultúru je to niečo veľmi nezvyčajné, čiže asi by som to neimplementoval, ani som neprišiel do hneď a povoskal som môjho otca, to asi neviem čo by spravil, ale teda možno takými jemnejšími formami. A vedia si sa prispôsobiť, Maťko, a nebolo ti to prirodzené? No mňa to nerobil nejaký strašný problém, hej, že asi s môjim tátom by to bolo divné, že to by som nerobil, ale ako keby, že prišiel som tam s tým, že určite budú niečo robiť inak, tak no však sa prispôsobím a nejak mi to nevadilo osobne teda. Čiže to bola taká vec. A ďalšia, že fakt ako možno aj teda že v Kanade spomínali, že proste človek na ulici pozdraví, čo on ťa odzdraví a spýta sa ťa, že jak sa máš, začne z toho 10-minútový rozhovor a pozve ťa ku sebe na kávu proste. A doslova s niekým, koho vôbec nepoznáš a ešte v tom Mexiku je to možno vygradované tým, že tam fakt akože sú nebezpeční ľudia často aj ako teda v tej mojej časti, kde som teda ja bol v Meride, na juhu, na Yucatane, tak to je taká, že najviac taká tichá časť Mexika. Ale teda, čo som mal spolužiakov aj z iných častí, čo sa prisťahovali hlavne kvôli tomu, že teda Merida je taká bezpečná, tak hovorili, že proste zažili také, že sa strieľalo na ulici alebo tak, že určite je tam ten faktor nebezpečenstva, ktorý ja som ako keby nikdy nezažil, našťastie, alebo neviem, že či to, lebo nejaký strašne opatrný som asi nebol, veľa ľudí by mi to vytýkalo, ale nič sa teda, mne nestáva, nič som takéto nevidel. Ale že aj napriek tomuto, tí ľudia boli úplne, že v pohode s hocikým sa rozprávali, že hoci kto ťa pozval, hocikam domov, mňa to strašne mi to zakazovali naša rodina, že nechoď k nikomu domov, kto ťa pozve. Ale ja som to tak nepociťoval, že že mne sa zdalo, že však to je dobrý človek, však pozval ma domov, však čo mi môže spraviť proste. Takže určite akože nenechal, asi možno by som to zobral trošku serióznejšie, ak ja som to bral, ale určite by som sa toho nebál, že teraz chodiť po ulici proste a vovaču s nejakým nožikom pre istotu alebo niečo také, že to určite... Hlavne cez deň určite to nie je možno večer, však určite. A teda určite ako keby, že aj v noci, čo som ja napríklad na mojich spolužiakoch videl, že tam Mexičania, oni strašne žijú v noci, lebo tam je 45 stupňov každý deň, reálne v zime 25, že tam sa moc nezmení, čiže to je akože extrémne teplo stále. A to nie, že našich 45, to je úplne iných 45. A najvyššiu teplotu som mal asi okolo 50, že to fakt sa nedalo. Čiže oni žijú fakt, že v noci. Že od nejakej tej 10. a proste do jednej, do druhej. Doslova, že má nejaké party. V tom siesta oddychujete, čo? Áno. A teda, že keď sme sa aj takto pohybovali, že v noci po meste alebo tak ako ja som zvyknutý na Slovensku, že chodím si, ak chcem proste a nič neriešim. A videl som aj na mojich spolužiakoch, že oni tak neradi chodili po tých tmavších uličkách a tak, ale hovorím, že nikdy sa nám nič nestalo, že možno to skôr mali tak ako keby z tých iných miest Mexika, že kde bývali predtým, že to tak cítili, ale teda Merida, ona hlavne kvôli tomu, že oni majú veľmi rozvinutý kamerový systém po celom meste, že tam fakt je veľmi zložité ako keby spraviť nejakú teda tú delikvenciu alebo tak, že to sa dá. A k tým krízam, keby som sa vyjadril, tak možno ja som nemal až tak emočné krízy, aj keď viem, že veľa ľudí malo, čo akože som poznal iných teda ľudí, Poliakov, Nemcov a tak, čo boli. Veľa z nich hovorilo, že malo, ale ja som nemal až tak emočné krízy, ja som mal teda tie spánkové krízy hlavne. Lebo ja neviem, jak to robia, oni proste nespia, tí Mexičania, oni proste nespia. Do druhej, fakt, že oni majú, každý deň majú nejakú party do druhej a o 7 začína škola. Čiže
Čiže proste neviem akým spôsobom, že fakt, že moji spolužiaci, že dneska som spal 3 hodiny proste a ja 6 hodín a spím tam na lavici. Lebo nevedel som to zvládať, takže určite by som sa radil tou radou, že ak máte nejakú krízu, tak sa vyspať. To je základ. A mne to teda pomáhalo, akože mali tam tie siesty, na to som si, taký prvý mesiac som si nevedel zvyknúť, ale potom som to už potreboval strašne. Oni to dospávali podľa mňa vtedy tam, počas tej siesty, nie? Si tam dajú ďalšie 2 hodiny. No dajú si, že 2 hodiny, ale stále 3 plus 2, to je proste 5 hodín, ja neviem, jak tak vedia fungovať, že fakt, že ja som tomu doteraz nepochopil, jak tak fungujú. A teda, ale už som to dospal cez prázdniny našťastie.